Vianoce sú už čoskoro tu a my si dnes za pomoci chémie a svetielok pripravíme dedinečné ozdôbky v podobe svietiacich kryštálikov. Skôr ako začneme so samotnou realizáciou, poďme si niečo povedať ku kryštalizácii. Našou hlavnou podmienkou pre vznik kryštálov je vytvorenie nasýteného roztoku. Rozpúšťaná látka, v našom prípade sacharóza, sa rozpúšťa v rozpúšťadle, vo vode, len do určitej hodnoty pri danej teplote a vytvára nasýtený roztok. Rozpustnosť tuhých látok sa pri väčšine látok s teplotou zvyšuje. Preto sa chladnutím stáva z nasýteného roztoku presýtený a začínajú sa z neho vylučovať kryštaliky rozpustenej látky, v našom prípade cukru. Na realizáciu experimentu budeme potrebovať šálku vody, 3 šálky cukru, priehľadný pohár, ceruzku alebo špajdlu, šnúrku, hrniec a varechu na miešanie. Váš experiment si môžete oživiť obtočením svetielok ku šnúrke, aby ste výsledne získali svietiace kryštály. Ďalej postupujeme tak, že dáme do hrnca vodu a necháme ju zovrieť. Postupne do nej za stáleho miešania pridávame šálky cukru dovtedy, kým sa nezačne usadzať na dne hrnca. Takýmto spôsobom sme získali nasýtený roztok. Ak chcete rôznofarebné kryštály, pridajte do vody potravinárske farbivo. Roztok prelejeme do pohára s vopred pripravenou šnúrkou, na ktorej budú vyrastať kryštály. Uviažeme šnúrku na ceruzku a upravíme jej dĺžku tak, aby sa nedotýkala stien ani dna nádoby a vložíme ju do pohára. Rast kryštálov môžeme pozorovať už na druhý deň. Keď sa vám budú zdať kryštály dostatočne veľké, môžete ich vybrať. My sme tie naše vybrali na 5. deň a mohli sme pozorovať takéto krásne útvary nielen na šnúrke, ale aj po stenách pohára.